Dobrý deň. V dnešnom videu si povieme, ako vybrať správne ESD podlahu a akými kritériami sa riadiť. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Miro Dobias a pracujem pre spoločnosť Fortemix. Veľmi často dostávame od našich zákazníkov otázku, akými kritériami sa riadiť pri výbere podlahy, prípadne aké kritériá by mala spĺňať pre to ich určenie. Na úvod treba povedať, že v podstate ten výber nám uľahčujú normy. Máme jednak európske normy a rovnako americké normy. V Amerike určujú normy ANSI, tzv. ANSI normy, v Európskej únii sú to normy EN. Keď sa budeme držať týchto noriem, nič nepokazíme. Aby to nebolo úplne jednoduché, tak normy zároveň hovoria to, pre ktoré prostredie by mali byť podlahy využité. Iné normy totiž definujú kritériá pre podlahy pre zdravotnícke zariadenia, iné normy definujú požiadavky pre výbušné prostredie a iné normy sú napríklad pre ochranu elektronických súčiastok. V našom prípade sa najčastejšie stretávame práve s ochranou elektrických súčiastok, preto sa budeme venovať predovšetkým tejto problematike. Norma, ktorá definuje požiadavky na ochranu elektronických súčiastok, je v Európskej únii a volá sa EN 613-40-5-1. Tá hovorí a tá presne definuje, aký veľký odpor by mala podlaha mať na to, aby bola schopná efektívne odvádzať elektrický náboj. Konkrétne je to hodnota 10/9 ohmu, čiže podlaha musí mať odpor maximálne 10/9 ohmu. Momentálne sa však častejšie stretávame s tým, že výrobcom a podnikom nestačí len odpor podlahy, avšak potrebujú mať systémový odpor. Možno si kladete otázku, čo je to systémový odpor. Systémový odpor je znovu podľa normy definovaný ako odpor medzi osobou, obuvou a podlahou. Niekedy sa totiž to stáva, že podlaha nefunguje správne v spojení s danou obuvou alebo s osobou v nejakom suchom prostredí. Je preto nesmierne dôležité, aby ste pri výbere podlahy sa zamerali práve na systémový odpor a nie len na samotný odpor dlaždice. Je pre vás výhodnejšie, keď dlaždice a samotná podlaha spĺňa požiadavky normy ako celok a nie iba ako podlaha. Norma definuje, že systémový odpor podlahy, osoby a obuvy musí byť takisto menší ako 10/9. Druhá dôležitá vec, ktorú je potrebné si sledovať pri parametroch, keď vyberáte podlahu, je, akú schopnosť má generovať napätie na ľudskom tele. Totižto človek, keď kráča po podlahe, je schopný generovať nejaké napätie. Norma udáva, že veľkosť tohoto napätia je maximálne 100 V. Čiže keď si vyberáte podlahu, napätie maximálne 100 V. A to je v podstate všetko. Sú dôležité dva parametre. Systémový odpor musí byť menší ako 10/9 a napätie generované na ľudskom tele musí byť maximálne 100 V. To sú dve veci, ktoré je podstatné si všímať. Verím, že sme vám pomohli s výberom správnej podlahy. A ak budete mať nejaké ďalšie požiadavky alebo dopyty, tak kľudne nás neváhajte kontaktovať. Ďakujem.